Vítajte v novom medzisklade správcu zálohového systému vo Vlkanovej. Poďme sa pozrieť, na čo slúži a ako to tu vyzerá. Otvorenie nového medziskladu v obci Vlkanova je pre nás veľmi dôležité, pretože bude obsluhovať región stredného Slovenska. Denne tu dokážeme spracovať viac ako 8 tón materiálu. Tým, že ten materiál dokážeme zhutniť, tak je to efektívnejšie z hľadiska logistiky. Nie len, že teda naše procesy sú menej nákladné, ale zároveň šetríme aj prírodu. Teší ma, že práve správca zálohového systému prichádza do našej obce. Vidím v tom hlavne príležitosť na zamestnanie pre obyvateľov obce a možno aj širšieho regiónu. My tu máme v obci jedny potraviny a máme tam automat na zber týchto zálohovaných fliaž a plechoviek a neustále tam niekto stojí a hádže tie obaly do toho automatu. Práca zálohového systému sa snaží mať čo najlepšie vzťahy so zástupcami obcí a starostov. Pani starostkou Klesňakovou bola veľmi dobrá spolupráca pri príprave a otvorení tohto medziskladu. Logistika v zálohovom systéme je veľmi dôležitá, pretože generuje ekologickú stopu, to znamená, snažíme sa, aby tá logistika bola čo najefektívnejšia. Práve zavedením tohto moderného medziskladu v obci Vlkanova sa nám podarí znížiť ročný nájazd kilometrov o viac ako 170 000 kilometrov, čím znížime ekologickú stopu zálohovania na Slovensku. My sme už napríklad v Lani zbierali textil, v sezóne zbierame ľuďom priamo spred brán zelený odpad, s ktorým nikam nemusia chodiť, čiže vždy sa snažíme vytvárať nové a ďalšie možnosti. Návštevy triediaceho centra sú veľmi obľúbené u žiakov základných a stredných škôl. Pravidelne pozývame školy na návštevu. Myslíme si, že je veľmi dobré, aby žiaci videli v realite, ako funguje spracovanie tohoto odpadu, aby si vedeli dobre predstaviť, akým spôsobom tento materiál sa ďalej používa a práve v praxi, keď vidia, ako to funguje, si to dokážu lepšie zapamätať a dokážu lepšie pochopiť výhody a teda pozitívne efekty zálohovania na prírodu a ekológiu. Mám takú skúsenosť aj vlastne z domu, že práve tie deti dávajú návod tým rodičom alebo starším, ako triediť. Nový medzisklad je už v prevádzke. Vďaka nemu vieme efektívnejšie spracovávať zálohované fľaše a plechovky.